Ako prvá čestná stráž Ministerstva obrany s vlajkou Slovenskej republiky. A už privítajte Síl Slovenskej republiky a parašutisti 32 krajín nastúpili na slávnostný ceremoniál otvorenia 40. Thank you very much. Ktorí v sebe spájajú mimoriadnu odvahu, disciplínu, And I would like to add one more thing, which I, in my view, consider paramount importance. I wish our flag of the Slovak Armed Forces. And the Black Hawks are followed by our military transport. Tak áno, ale myslím si, že... Zamávame samozrejme našim kolegom, čo myslíte, pristane medzi vás? Vlajka Svetovej rady vojenského športu. Ďakujem veľmi pekne.